Čo vás ho zdravím, že pri ďalšom random vlogu a áno, je tu ďalší random vlog. Takže v dnešnom random vlogu si poviem taký krátky random vlogik. Dúfam, že to bude krátke, takže prvá vec je, že zajtra ideme do Budapešťa. Do Budapešti, tak? Lebo furt to hovorím do Budapešte a prídem do Budapešti. Takže áno, ideme tam. Ideme na exkurziu, no na taký výlet. Budeme tam mať 5 zastávok, 5 vecí takých, neviem sa mi to, že to je 5 alebo tak. 3 hodiny cesta, takže ukážeme si najprv peniaze. Mám ich tu už doma, peniaze také. Takéto peniaze, 100 florinty, maďarské, takéto. Takže táto ma to učil, že týchto 500 je euro 50, to je 3,50 a tak ďalej. Mám tu dokopy 24 euro. Mal som mať 40, lenže táto mi zavijem 24, takto. Taká ukážka, všetko je 500 euro, či 500 florintov. Takže tak. Teraz som bol pred chvíľkou v obchode na takéto mentosky. Lebo v autobuse neviem, či to prežijem bez mentolu 3 hodiny, ja milujem mentol. Takže tuto mám vodičku nachystanú, tu mám nejaké sladkosti, mi mama dala, potom tu mám ešte ďalšiu vodu, takúto nejakú, neviem ani čo to je, to mi babka doniesla. Takže tak, tuto mám piškoty, ale to mám doma, si neberem. Takže teším sa, fakt mega, tešte sa na ten random vlog 2-hodinový. Takže ja sa idem nachystať, o 4 ráno stávam, o 4 a odchádzam z domu 4:40, takže 5:20 už odchádzame, takže 4:40 už musím upalovať z domu. Ja že ráno si niečo kúpim, ale nemám si čo kúpiť, lebo hovno, to bude všetko pozatvárané. Takže to by bolo všetko z tohto random vlogu. Dúfam, že to bolo krátke, takže ja sa s vami lúčim. Tešte sa na ten random vlog. A to bude taký špeciálny random vlog. Špeciálny random vlog sa tešte, takže čaute! A dajte like, keď sa vám toto páči. Poprípadne odberá. Čus!